Každá hodnota v počítači je uložená ako kombinácia jednotiek a nul. Jednu takúto hodnotu vieme uložiť do jedného bitu a spojením viacerých bitov vieme získať akékoľvek celé číslo. V počítači môže toto číslo reprezentovať aj znaky, desatinné čísla alebo iné hodnoty. Preto pri programovaní potrebujeme riešiť aj typy premenných. Bit, ktorý je najviac vpravo, budeme volať prvý bit, bit naľavo od neho druhý a tak ďalej. Spojením 8 bitov získame 1 byte, čo je najmenšia hodnota, ktorú vieme držať v pamäti počítača. Typ integer má vo väčšine programovacích jazykov 4 bajty, čo je 32 bitov, a typ long 8 bajtov, čo je 64 bitov. Keďže počítače operujú nad jednotkami a nulami, tieto operácie sú najrýchlejšie výpočtové operácie, ktoré dokáže náš počítač vykonávať. Týmto operáciám hovoríme bitové operácie a používajú sa predovšetkým pri nízkoúrovňovom programovaní a pri úlohách, kde je kritická rýchlosť výpočtu. Samozrejme, využiteľné sú aj mimo týchto oblastí. Bitový súčin je binárna operácia, teda operuje nad dvoma číslami, presnejšie nad ich bitmi na tej istej pozícii. Z názvu tejto operácie možno pochopíme, že budeme vykonávať súčin. Vynásobením všetkých dvojíc bitov získame výsledok. To je matematický pohľad na problém bitového súčinu. V angličtine sa táto operácia volá bitwise AND. Môžeme si ho teda preložiť ako bitové a zároveň. Teda vráti jednotku, ak je nastavený bit v prvom čísle a zároveň v druhom čísle. Tento pohľad by som nazval logickým pohľadom. Posledným pohľadom na tento problém je pohľad z teórie množín. Prvý kruh reprezentuje hodnotu 1 pre 1 bit v jednom čísle a všetko mimo kruhu reprezentuje nulu. To isté vieme povedať o druhom kruhu, ktorý reprezentuje bit v druhom čísle. Bitový súčin môžeme teda v množinách vyjadriť ako prienik oboch týchto hodnôt. Bitový súčet je tiež binárna operácia. Matematicky ho vieme tiež vyjadriť ako súčet, avšak s jednou výnimkou. 1 plus 1 ostáva 1. Teda presnejšie matematické vyjadrenie je minimum medzi jednotkou a bitmi v prvom a druhom čísle. V angličtine sa táto operácia volá bitwise OR, teda bitové alebo. Teda vráti jednotku, ak je jeden alebo druhý bit nastavený na jednotku. Slovičko alebo nevylučuje možnosť, že sú nastavené oba bity. V teórii množín vrátime jednotku, ak spadáme do konjunkcie, teda zjednotenia týchto množín. Exkluzívny súčet je binárna operácia. Najľahšie sa chápe z logického pohľadu. Teda jednotku vrátime, ak je práve jedna hodnota nastavená na jednotku. Teda je nastavená výlučne jedna alebo výlučne druhá hodnota. Odtiaľ slovo exkluzívny súčet. V teórii množín sa používa pomenovanie symetrická diferencia alebo symetrický rozdiel. Matematický pohľad je až príliš násilný, preto sa mu vyhneme. Bitové posuny posúvajú všetky bity o určený počet bitov doprava alebo doľava. Číslo 12 je 1100 v binárnej sústave. Posunutie tohto čísla o jedno miesto doprava nám vráti 0110, teda číslo 6. Ďalšie posunutie nám vráti 0011, teda trojku. No a pri ďalšom posunutí nám už jednotka najviac vpravo vypadne. Pozor, táto jednotka sa nepresunie na ľavú stranu, ale sa zahodí. Teda výsledkom bude naozaj číslo 0001. Podobne funguje aj posun doľava. Tu si ale dávaj poriadny pozor na to, s koľko bitovým číslom narábaš. V 32-bitovom integeri sa jednotka na 32. bite stratí pri akomkoľvek posune doľava. Bitová negácia je na rozdiel od predchádzajúcich operácií unárna operácia, teda operuje len nad jedným číslom. Všetky tieto čísla nastaví na opačnú hodnotu. Teda všetky jednotky sa nastavia na nuly a všetky nuly na jednotky. Bitová negácia nad číslom 0 teda vráti najväčšie možné číslo. Teda ak sa bavíme o číslach bez negatívnych hodnôt.